Kravička Conny. Údolie motýľov. Prišla jeseň a vysoko vo vzduchu poletovalo lístie zo stromov. Conny vstala včasne ráno, ako každý deň, a šla sa von hrať. Na jeseň sa staré lístie zafarbuje do zlatohneda a do červena a padá zo stromov. Conny sa v ňom veľmi rada hrala. Pozrite sa, čo sa asi skrýva pod tou hromadou lístia? No jasné, Ježko Bodliačik. Je Bodliačik a schoval sa pod lístie, aby tam bol pekne v teple. Nedaleko odtiaľ stál vysoký gaštan, na ktorom bolo veľmi veľa plodov. Tie, ktoré boli už zrelé, padali na zem, rovnako ako listy. Conny mala gaštany hrozne rada. A keď ich uvidela, bola nadšená. Tie gaštany sú výborné, zrelé tak akurát. Aké sú chutné, zbožňujem jeseň. My motýle toto ročné obdobie príliš rady nemáme, však Bela. Ahoj Flop, ahoj Bela. Prečo nemáte rady jeseň, veď je to skvelé obdobie? Nemáme jeseň rady rovnako ako včely, pretože sme hmyz a berieme si potravu z kvetov. Jeseň je čas, keď začína fúkať studený vietor a všetky kvety usychajú. Ak nie sú kvety, nemáme čo jesť. To je mi veľmi ľúto, motýliky. Kiež by som tak vedela, ako vám pomôcť. Conny, čo keby si ich vzala do údolia motýľov? To bol vír Huhloš. Conny i motýle sa s ním dali do reči. O žiadnom údolí motýľov som nepočula. Ako vyzerá? No, ja som počul, že je to nádherné miesto, kde rastie celý rok mnoho prekrásnych kvetov, či je zima alebo horúco. To je skvelé, to by bolo to pravé miesto pre mojich kamarátov. To znie krásne. Môžeš nám povedať, kadiaľ sa tam ide, Huhloš? Žabiak Janko vám pomôže. Raz dávno sa tam vydal. Veľmi ti ďakujeme. Nech za ním pôjdeme. S Bohom, Huhloš. V rieke sa veselo hádzala ryba Frída a oslavovala zmenu ročného obdobia. Bodliačik vyliezol zo svojej hromady lístia a šiel sa k rieke vykúpať. Naši traja kamaráti dorazili k vodopádu. Opýtali sa Janka, kadiaľ sa ide do údolia motýľov. Myslím, že to bolo niekde za horami. Žije tam koza Belinda, tá vám poradí. Ďakujeme za pomoc, Janko. Vezmem motýle do hôr a Belindu nájdeme. Bela a Flop veselo poletovali sem a tam a všetci traja sa pomaly blížili k horám. Vedeli, že každým krokom sa stále približujú k údoliu motýľov a mali veľkú radosť. Strmé hory ich nemohli nijako odradiť. Ale odrazu sa Conny zastavila. Túto cestičku poznám. Vedie priamo na záhradku k babičke. Conny spolu s motýľmi došli až k vysokohorskému prameňu a koho tam nestretli? Kozu Belindu. Ahojček, vy traja. Rada vás vidím. Čo tu hore robíte? Hľadáme údolie motýľov. Nevieš, kde to je? Jasné, že viem. Poďte, ukážem vám cestu. Bela s Flopom mali veľkú radosť, keď počuli, že čoskoro budú v údolí. Conny a motýle šli za Belindou a tá ich viedla horami. V rieke sa hral vodný pavúk. V
tej chvíli došli naši traja kamaráti k zeleným poliam na druhej strane hôr. Odtiaľ už cestu nájdete ľahko, len musíte prejsť tým lesíkom. Veľmi ti ďakujeme, Belinda. Čoskoro si už budeme užívať kvety v údolí motýľov. Vďaka, že si nám pomohla a dúfam, že ťa zase čoskoro uvidíme. Papa! Kony a motýle pokračovali v ceste. Medzi tým sa to už všade roznieslo. Ostatné motýle sa dozvedeli, že Kony hľadá údolie, kde by mohli stráviť zimu. Všetky vyleteli a veselo sa vznášali nad poľami. Onedlho Kony došla k malému domčeku. Pozrite sa na všetky tie kvety. Toto miesto ja dobre poznám. Je to dom mojej babičky Kláry. Nádhera, sú tu tie najkrajšie kvety, aké som kedy videl. A akú peknú záhradku má tvoja babička. Je nádherná. Ahoj, Kony, rada ťa vidím. Priviedla si ku mne ďalšie motýliky? Už rozumiem, údolie motýľov a tvoja záhradka sú jedno a to isté. Presne tak. Je tu toľko kvetov a tak krásne voňajú, že sa sem zlietajú motýle z celého okolia. Ale prišla jeseň a ochladilo sa. Všetky ostatné kvetiny uschli. Tak ako je možné, že kvety v tvojej záhradke kvitnú stále ďalej? Pretože sa o ne dobre starám a každý deň ich kontrolujem. Keď fúka vietor, postavím plôtiky, ktoré ich chránia. A keď páli slnko, presadím ich pod strom do tieňa. A tiež sa snažím, aby mali stále dosť vody. Preto mám kvety po celý rok. Stárka, ty si skvelá. Šťava z týchto kvetín je krásne sladučká. Je to úžasné, môžeme tu zostať, pokým neprejde zima? Samozrejme, budete mi robiť spoločnosť a vďaka vašim prekrásnym krídlam bude moja záhrada farebnejšia. To je ale dobrá babička. Vďaka nej môžu Bela, Flop a všetky ostatné motýle piť celú zimu lahodný nektár. Kony šťastne usínala. Dozvedela sa, že keď sa človek o kvety dobre stará, môžu sa z nich radovať všetci. A tešila sa, ako sa bude hrať v babičkinej nádhernej záhrade. Pre spoločnosť Moving Culture vyrobilo Bohemia Studio. Kravička Kony. Najsilnejšie zviera v lese. Bolo nádherné ráno a Fliačik stal veľmi zavčasu. Šiel navštíviť svoju kamarátku Kony, aby si mohli užiť báječné počasie a hrať sa spolu v lese. Na strome ďobali dva vtáčiky do kusa syra. Pod nimi Kony obdivovala raňajky, ktoré pre nich Fliačik prestrel. Boli tam jahody, víno, med a syr. To je ale dobrota, Kony. Ja najskôr ochutnám tú veľkú šťavnatú jahodu. Ahoj vy dvaja, mohol by som si vziať kúsok syra? Poslúž si, Tom. Môžeš si vziať toľko syra, koľko chceš. Ďakujem, Kony, to je od teba pekné. Podelím sa oň so svojimi kamarátmi. Mravec Tom sa snažil ako mohol, syr bol ale väčší než on a nedokázal ním pohnúť. Čo to je? Ten kúsok syra vyzerá veľmi chutne. Ten syr je na mňa príliš ťažký, nedokážem ho zdvihnúť.
Žiadny strach, Tom. Ja ho unesiem a aj si Počkaj. ho zjem. Čachroš schmatol syr a bežal s ním preč. To nie! Pozri, Connie, ten prešíbaný kocúr vzal Tomovi sír. To nevadí, máme tu hromadu syra, vezmi si iný. Ďakujem vám, obaja ste veľmi milí. Nebolo v mojich silách zabrániť Čachrošovi, aby to urobil. Som len mravec a nie som mocný ako on. Mal by svoju silu užívať na to, aby pomáhal druhým. Obom kamarátom bolo smutno. Chceli nejako mravčekovi Tomovi pomôcť. Ja mám nápad. Musíme nájsť niekoho silného a podarí sa to. Ale koho, Connie? Zajdeme za kamarátmi do lesa a zistíme, ktorý je najsilnejší. Skvelé! To je výborný nápad! Čachroš uvidí, že silnejší má pomáhať tým, ktorí takí silní nie sú. Áno, Connie, máš pravdu. A potom sa prestane vyťahovať nad takými malými zvieratkami, ako je Tom. Tak rýchlo! Connie, musíme nájsť najsilnejšie zviera v lese. Connie s Fliačikom uvideli, ako sa na tráve a na kvetinách vyhrieva drobný hmyz. A potom stretli medveďa Bruna. Práve sa chystal jesť sladký med z včelieho plástu. Ahoj vy dvaja, rád vás vidím. Čo vás k nám do lesa privádza? Ahoj, Bruno, hľadáme najsilnejšie zviera v lese. Možno by si nám mohol pomôcť. Áno, nevieš, ktoré zviera je najsilnejšie? Aby som povedal pravdu, najsilnejšie zvieratá sú medvede. V tej chvíli práve letela okolo včielka Berta. Bruno, to je môj med, ty máš škrtné medvedisko. Prepáč, pani včielka, prosím, neštíp ma, pre pána. Videla si to, Connie? Bruno vravel, že je najsilnejší, ale keď uvidel Bertu, utiekol. V tom prípade musí byť najsilnejším tvorom v lese Berta. Našli sme najsilnejšieho živočícha dosť rýchlo. Bohužiaľ, budete musieť hľadať ďalej. Nechcem vás sklamať, ale korytnačka je oveľa silnejšia ako ja. Má tvrdý pancier a moje žihadlo ho neprebodne. Ak chcete nájsť najsilnejšieho živočícha v lese, choďte za korytnačkou Lenkou. Ďakujeme, Berta. Viem, kde Lenka býva, hneď sa za ňou vydáme. S Bohom, kamaráti, veľa šťastia, ahoj! Pri rieke sledoval žabiak Janko vášku, ako krúži vo vzduchu. V tom čase Connie s Fliačikom kráčali po brehu a prešli okolo maličkého slimáka. Pozri, Fliačik, tam je korytnačka Lenka, je v pancieri. Ahoj, Lenka, je tu návšteva? Ahoj, Connie, Fliačik, to je prekvapenie. Pani včela nám povedala, že si najsilnejšie zviera, pretože ti nemôže dať žihadlo. To je pravda. Keď som vnútri panciera, som v bezpečí. Môj pancier je veľmi tvrdý, takže možno som najsilnejším živočíchom. To je skvelé! Konečne sme našli najsilnejšieho živočícha. Áno, včielka Berta mala pravdu, však Fliačik. Čo to je? Čo sa to deje? Zem sa trasie! No toto, krtkotot ma odvalil zo svahu. Úžasné! Todd je ešte silnejší ako korytnačka. To znamená, že najsilnejším zvieratkom v lese je Todd. Čo si to povedala, Connie? Ja, že som najsilnejším zvieratkom? To je zábavné. Práve v tej chvíli šiel okolo Tom so svojimi kamarátmi. Všetci traja prechádzali pod stromom, kde bolo vtáčie hniezdo. Connie s Fliačikom im povedali, že sa im Todd chystá postaviť nové mravenisko. Ďakujeme, Todd. Ty nie si iba najsilnejšie zvieratko, si tiež najmilší. V tom sa objavil kocúr Čachroš. Pribehol k mravenisku, skočil do neho a celého rozvalil. Haha, zničil som mravenisko, ktoré urobil Todd, takže najsilnejším živočíchom v lese som ja. Ó, ten kocúr zašiel príliš ďaleko, toto mu už tak ľahko neprejde. Ideme. Mravce pribehli k Čachrošovi, zdvihli ho a hodili ho do rieky. Výborne, Tom. To
bol ale nápad. Keď všetci spojíte svoje sily, ste ešte silnejší než čachroš. Máš pravdu, Kony. Sám mravec silný nie je, ale keď sa spojíme, sme silnejší než kocúr. Tie mravce ma hodili do rieky. To je hrôza. Nenávidím vodu a plávanie. Takže čachroš nie je najsilnejším zvieraťom. Možno nie, ale rozhodne je najmokrejším. Ten večer, keď šla Kony spať, hovorila si, že veci nie sú vždy také, akými sa zo začiatku zdajú. Keď sa všetci spoja, aj najmenší živočích môže byť najsilnejší. Dobrú noc, Kony. Pre spoločnosť Moving Culture vyrobilo Bohemia Studio. Kravička Kony. Fliačik chce lietať. Bolo nádherné ráno. Obloha bola modrá a nad poľom veselo poletovali biele vtáky a hravé motýle. Kony s Fliačikom sa vydali do prírody, aby si to nádherné počasie užili. Hrali sa s loptou rôzne hry. Sleduj! Kony s Fliačikom sa ohromne bavili. Lenže odrazu Kony udrela do lopty takou silou, že spadla do rieky a plávala preč. Ach nie, to je ale smola. Teraz sme prišli o loptu. Čo si len počneme, Kony? S čím sa teraz budeme hrať? Ahoj, vy dvaja. Čo sa stalo? Prečo sa dnes nehráte? Ahoj, čachroš, spadla nám do rieky lopta a odplávala. A my odrazu nevieme, s čím sa máme hrať. Poznám skvelú hru. S mojím kúzelným obojkom sa zmeníte na rôzne zvieratá. Stačí, keď sa na ňu úplne zahľadíte. Kúzelný obojok! Fliačik sa šiel pozrieť na kúzelný obojok, ktorý sa pohyboval zo strany na stranu. Tak, Fliačik, díval si sa na môj kúzelný obojok a teraz musíš robiť, že si vtáčik. Keď sa ti to podarí, vyhral si. Dobre, som pripravený. Tak už, bude zo mňa vtáčik. Juhu, hurá, Pre Fliačika hurá! nebude ľahké predstírať, že je vtáčik. Ja viem, preto tiež Fliačik nikdy nemôže vyhrať. Ja už musím bežať. Ahojček! Kony, rýchlo pohni! Fliačik, kam sa tak ponáhľaš? Ak mám tú hru vyhrať, musím sa do toho hneď pustiť. Dobre, tak idem aj ja. Ale myslím, že tá hra bude dosť ťažká. Po ceste povedala Kony Fliačikovi, čo všetko musí robiť, aby vtáčika správne napodobnil. Najskôr musíš jesť omrvinky, ako to robia vtáci. To bude hračka, pretože som hladný. Pozri sa na to. Odrazu sa Kony zastavila a zistila, že Fliačik za ňou nejde. Fliačik, kam si sa podel? Jem omrvinky, presne ako vtáčik. No jasné. Výborne, robíš to veľmi dobre. Obaja kamaráti vymýšľali ďalšie veci, ktoré bude musieť Fliačik ako správny vtáčik urobiť. Odrazu uvideli v korune stromu dvoch vtáčikov, ako pre svoje deti zbierajú potravu a vetvičky na hniezdo.
Pozri, Fliačik, vtáci tiež lietajú vysoko na oblohe. Tak to skúsim aj ja. To je hrozne ťažké, nemyslím, že to dokážeš. Ale Čachrošov obojok má kúzelnú moc. Viem určite, že teraz dokážem aj lietať. Len tu počkaj a uvidíš. Fliačik vyskočil na kameň, ale keď skúsil vzlietnúť, spadol na zem. Joja, to sa mi nepodarilo. Možno som mal vyskočiť vyššie. Conny rozhodla, že než Fliačik skúsi znova lietať, mal by sa toho o vtákoch dozvedieť viac. Na statku bolo plno rôznych vtáčikov. Poďme sa porozprávať so sliepkou Rebekou. To je skvelý nápad, Conny. Tá nám povie, aké je to byť vtákom. Conny s Fliačikom vošli do kurína. Zdá sa, že Rebeka nie je doma, možno sa šla len trošku prejsť. Počkáme tu na ňu a ja budem zatiaľ zohrievať jej vajíčko. Fliačik prišiel k vajíčku, oňuchal ho a potom si naň sadol. Fliačik, hlavne opatrne. Fliačik, prečo sedíš na mojom vajíčku? Hneď z neho zles. Si príliš ťažký, vajíčka sú veľmi krehké, ľahko sa rozbijú. Prepáč, len som ti chcel pomôcť a pekne ho zohriať. Nechcel som ťa rozhnevať. Conny vysvetlila Rebeke, že sa Fliačik hrá na to, že je vtáčikom a preto si sadol na jej vajíčko. Rozlúčili sa a vydali sa k rieke. Odrazu obaja kamaráti uvideli na hladine loptu. Pozri, Fliačik, to je naša lopta, ktorú sme ráno stratili. Skúsim zaletieť nad vodu a priniesť ju. Obaja sa rozbehli k brehu a Fliačik vyskočil do vzduchu. Prepána, nepodarilo sa mi to ani teraz. Robiť vtáčika je hrozne ťažké, Conny. Nemusíme sa na to hrať, ak nechceš. Chceš s tým prestať? Áno, som rád sám sebou. Je skvelé byť šteniatkom. Môžem sa naháňať za chvostíkom a štekať. Máš pravdu, Fliačik. Je oveľa lepšie byť sám sebou, než robiť, že si niekým iným. Lenže to znamená, že som tú hru prehral však. Áno, ale dozvedeli sme sa toľko nových vecí o vtákoch. Nemám pravdu? Určite máš pravdu. Mám nápad. Poďme nájsť Čachroša. Nech si tú hru zahrá on. A tak sa Conny s Fliačikom vydali hľadať Čachroša. Najskôr ho nemohli nájsť. Ale potom ho uvideli, ako spí uprostred cesty. Ahoj, Čachroš! Vstávaj! Vstávaj! Čachroš sa pozrel na kúzelný obojok, ktorý sa mu hojdal pred očami. Je pripravený na hru. Akým zvieraťom chceš, aby bol? Čachroš, chcem, aby si robil, že si rybička. Tak do toho! Dokážem sa hrať na to, že som ryba. Ale čo také ryby robia, Fliačik? Ryby žijú v rieke a plávajú vo vode. Dobre, ak mám robiť, že som ryba, mal by som skočiť do vody. Som kocúr a nemám rád vodu a plávanie úplne neznášam. To je jasné, Čachroš. Najdôležitejšie totiž je byť sám sebou. Ten večer, keď šla Conny spať, premýšľala o tom, aké pekné je byť sama sebou a svojich kamarátov brať takých, akí sú. Dobrú noc, Conny. Pre spoločnosť Moving Culture vyrobilo Bohemia Studio. Kravička Conny.
Hra s farbami. Bolo nádherné ráno a slniečko žiarilo na oblohe. Koni s Fliačikom vstali veľmi zavčasu. Povedali si, že keď je tak krásne, bude najlepšie, keď pôjdu navštíviť babičku Kláru. Keď tam prišli, zistili, že babička ich očakávala. Pripravila pre nich štetce, množstvo kalíškov s farbami a veľký kus papiera. Starka, prečo je tu tak veľa farieb? To je pre nás na hranie? Áno, Koni, presne tak. Myslela som, že by ste sa s nimi mohli pohrať. Je, skvelé! Čo s nimi budeme robiť? S farbami a štecami môžete na papier nakresliť nejaký pekný obrázok. Budeme kresliť obraz. Ja malujem hrozne rada. Už sa nemôžem dočkať, ale čo budeme kresliť? Možno by ste mohli nakresliť košík plný pestrofarebného ovocia. Ale najskôr budete musieť nájsť čo možno najviac plodov rôznych farieb. A tak sa Koni s Fliačikom vydali pozdĺž rieky a potom do lesa. Cestou stretli pár usilovných mravčekov, ktorí sa ponáhľali s potravou do mraveniska. Ahojček, mravčeky. Veľmi radi vás vidíme. Ahoj, a ja vás rád vidím. Čo dnes porábate? Vonku je tak nádherne. Vieš, chystáme sa nakresliť obraz, ale najskôr musíme nájsť veľa rôznofarebných plodov. To znie veľmi zábavne. Ak chcete, my vám môžeme dať červenú jahodu. A jeden z mravcov im hneď jahodu priniesol. Podal ju Fliačikovi a Fliačik ju zjedol. To nebolo veľmi múdre, Fliačik. Teraz ju nebudeme môcť nakresliť na obraz. Veľmi sa za Fliačika ospravedlňujem, ale viete, on je stále hladný. Nič si z toho nerobte. V mravenisku máme takých jahôd hromadu. Koni s Fliačikom sa vydali hľadať ďalšie plody. O kúsok ďalej rástlo hrozno a traja vtáčikovia tam ozobkávali jeho zrnká. Keď tam naši kamaráti dorazili, vtáčikovia boli prekvapení. Ahoj, Koni, ahoj, Fliačik. Do týchto miest často nechodíte. Hľadáte niečo? Áno, hľadáme s Fliačikom čo najviac rôznych druhov ovocných plodov, aby sme ich mohli namaľovať. A nechcete si teda odtrhnúť aj nejaký strapec nášho hrozna? No jasné, hrozno sa nám hodí. Pozri, Fliačik, to hrozno je nádherne fialové. Bude sa na našom obrázku vynímať. Tu máte strapec a pekne si to užite. Srdečná vďaka, si veľmi milý. Koni s Fliačikom mali veľkú radosť. Vďaka svojim lesným kamarátom už mali pár nádherných jahôd a prekrásny strapec hrozna. Potom im Zobko pomohol odtrhnúť citrón. Vďaka, Zobko, tak budeme mať na našom obrázku aj žltú farbu. Haha, už máme množstvo ovocia všetkých rôznych farieb. Myška začula, že Koni s Fliačikom hľadajú rôzne ovocie a priniesla im broskyňu, ktorá mala krásne oranžovú farbu. A nakoniec im medveď Bruno odtrhol veľký zelený melón. Náš koš s ovocím je plný a pozrite sa na tie farby. Môžeme začať maľovať, ale čo máme urobiť najskôr? Najskôr si nakreslite čiernou farbou obrys každého ovocia a potom ich vyfarbite. Dobre, idem na to. Ojoj, tá čiara je príliš hrubá a kostrbatá. To preto, že si mal suchý štetec. Musíš ho najskôr navlhčiť a potom ponoriť do nejakej farby. A to Fliačik aj urobil. Namočil štetec do vody a potom do čiernej farby. A namaľoval obrys košíka s ovocím. Mala si pravdu, teraz je to oveľa lepšie. Je vážne veľmi pekný a ja ho teraz vymalujem. Najskôr zelený melón. Koni si namočila chvostík do kalíška so zelenou farbou a veľmi opatrne melón vyfarbila. Koni s Fliačikom postupne vymaľovali všetko ovocie. Ale odrazu Fliačik zosmutnel. Čože, čo sa stalo, Fliačik?
Práve mi napadlo, že nebudeme môcť náš obraz dokončiť. Chcel som vyfarbiť broskyňu, lenže nemáme tú oranžovú farbu. To vôbec nevadí, stačí len zmiešať dve farby dokopy a vznikne nám odtieň, ktorý potrebujeme. Pozrite. Babička namočila štetec do žltej a trochu tej farby rozotrela na dosku. Potom namočila štetec do červenej, obe farby zmiešala a vytvorila oranžovú. Skvelé! Keď sa zmieša červená a žltá, vznikne oranžová. A zmiešaním rôznych farieb môžete vytvoriť mnoho ďalších. Keď sa zmieša zelená s červenou, vznikne hnedá. To je rovnaká farba, ako má fliačik. A keď zmiešame bielu a červenú, dostaneme ružovú. Takú, ako má tento krásny motýlik. Hurá! Ďakujeme, Starka. Teraz už máme všetky farby, ktoré potrebujeme. Keď Koni s Fliačikom obraz domaľovali, zavesili ho medzi dva stromy, aby sa naň mohli pozrieť všetky zvieratká z lesa. Vyzerá prekrásne. Viete, že vám to maľovanie ide veľmi dobre? Vďaka sám, som rada, že sa ti to páči. Som hrozne hladný. Keby som tak našiel niečo dobrého pod zub. Tam je hromada ovocia. Mňam, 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 mňam. Čo sa to deje? Nakreslili sme taký pekný obraz, že si Zobko myslel, že je to ovocie naozajstné. Koni si užila báječný deň. A večer, keď si šla ľahnúť, myslela na všetky tie prekrásne farby, ktoré príroda ponúka. Dobrú noc, Koni. Pre spoločnosť Moving Culture vyrobilo Bohemia Studio. Kravička Koni. Je jar a sneží. Bolo nádherné jarné ráno. Slniečko svietilo na lesy i polia a obloha bola bez mráčika. Vtáci veselo poletovali. Bolo také krásne ráno, že sa Koni vydala so svojou babičkou Klárou na prechádzku. Po ceste uvideli vtáčika, ktorý niesol v zobáku vetvičku. Pozri sa, Koni, ten vtáčik zbiera malé vetvičky a tie potom použije na stavbu hniezda. Ty toho toľko vieš, Starka, si taká múdra. Prešli les a nakoniec došli až k babičkinej záhradke. Tá je taká krásna. Máš tu toľko kvetov a všetky nádherne voňajú. Je tu plno druhov, veľké i malé a rôznej farby. Áno, mám tu slnečnice, margaréty a mnoho ďalších. Sú to prekrásne kvety, Starka. Zajtra mi o nich musíš povedať viac. Keď zašlo slniečko a padla noc, bola Koni opäť doma u svojej mamičky a otecka. Keď usínala, bola veľmi šťastná a myslela na všetky tie kvetiny, ktoré videla u Starkej. Ale počas noci sa zmenilo počasie a začalo snežiť. Také prekvapenie. Na jar niekedy začne nečakane snežiť a presne to sa teraz stalo. Koni sneh zbožňovala. Rozhliadla sa po zasneženej krajine a vydala sa za babičkou. Korytnačka Lenka sa prebudila a vystrčila hlavu z ulity.
tej chvíli dorazila Conny. Babička jej vyšla naproti. Dobré ráno, Conny, si tu zavčasu. Áno, starka, prišla som sa pozrieť na kvety. Kde sú? Nikde ich nevidím. To pre ten sneh. Kvety nemajú zimu rady a keď začne nečakane snežiť, uvednú. Ale príroda sa neustále mení. Na každej rastlinke je mnoho kvetov. Niekedy kvety dlho nevydržia, ale môžu rozkvetnúť ďalšie. A preto teda kvety v tvojej záhradke stále kvitnú. Obnovujú sa. Presne tak. Jedny kvety uvednú, ale až sa oteplí, rozkvitnú iné. Aha, a menia sa takto v prírode aj iné veci? Samozrejme. Poďme sa prejsť a ja ti niektoré ukážem. Zvieratka mali ohromnú radosť, že napadol sneh. Mravec Tom sa báječne bavil tým, že sa na liste vozil ako z kopca. Tak napríklad tieto kamene v rieke neustále menia svoj tvar. Kamene sú strašne tvrdé. Ako môžu meniť svoj tvar? Počúvaj pozorne, vysvetlím ti to. Ako v rieke tečie voda, nesie so sebou kamene a tie do seba narážajú a tými nárazmi sa vyhladzujú a zaobľujú. To som netušila. To sú milé veci. O kúsok ďalej si na zamrznutej mláke užíval vodný pavúk. Conny sa na neho šla s babičkou pozrieť. Tá mláka bola včera plná vody a teraz sa leskne ako sklo. Bola plná vody, ale pretože je veľká zima, voda zamrzla a je z nej ľad. To je úžasné, je to ako kúzlo. Práve vtedy šiel okolo medvedík Timmy a sadol si na zamrznutú mláku. Pozri sa, Timmyho srst je taká teplá, že ľad sa opäť rozpustil na vodu. Tá voda je ale krásne studená. Máš pravdu, Timmy. Tá voda je studená a osviežujúca. Conny s babičkou sa rozlúčili s medvedíkom Timmym a vydali sa ďalej lesom. Babička chcela Conny ukázať ďalšie premeny prírody. Pri rieke sa hrala váška. V tej chvíli k ním priplávali nejakí čudní malí tvorovia. Zvieratká sa tiež premieňajú? Samozrejme, že áno. Existujú živočíchy, ktoré keď vyrastú, vyzerajú úplne ináč, než keď boli bábetkami. Ako títo malí tvorovia v rieke. Sú to žabie detičky. Postupne im narastú 4 nohy a chvostík im zmizne. Nakoniec sa premenia na dospelú žabu. Starka, to je ale nádhera. A menia sa takto aj iné živočíchy? Samozrejme, že áno. Napríklad húsenice. Postavia si z vlákien malý domček a v ňom potom dosť dlhý čas spia. Keď sa vylezú von, je z nich nádherný motýľ. No a čo ja, starka? Aj ja sa mením? Áno, aj ty sa meníš, Conny. Každý deň kúsok vyrastieš a čoskoro z teba bude dospelá kravička. Je, skvelé! Zakrátko sa v lese opäť oteplilo. Slniečko roztopilo všetok sneh a ten sa premenil na vodu. Voda otiekla do rieky a všetky rastliny a zvieratká tak mali čo piť. Na záhrade babičky Kláry rozkvitali nové kvety, okolo nich poletovali motýle a les bol opäť plný farieb. Conny videla, ako sa príroda krásne mení. Pozri sa, Conny, v záhrade opäť rozkvitli všetky kvety. Áno, a mňa teraz niečo napadlo. Mohla by som mamičke prichystať prekvapenie. Mamička s oteckom prišli k babičke do záhradky po Conny. Ahoj, Conny, prišli sme sa pozrieť na babičkinu záhradku. Chceme vidieť jej kvety. Pozri, mami, tieto kvetinky som natrhala pre teba. Ďakujem ti. Môžeme sa tešiť z babičkyných kvetín aj doma. To je skvelý nápad. Si veľmi milá a múdra kravička. Ten večer, keď šla Conny spať, premýšľala o všetkom, čo ju babička naučila. O tvaroch a farbách prírody a ako sa príroda stále premieňa. Dobrú noc, Conny.
Pre spoločnosť Moving Culture vyrobilo Bohemia Studio. Kravička Connie. Na koho sa podobám? Bolo nádherné ráno. Slniečko svojimi lúčmi svietilo na lesy i polia. Connie dnes vstávala zavčasu. Rozhodla sa, že pôjde na prechádzku a to prekrásne počasie si pekne užije. V rieke, v jej chladnej a priezračnej vode sa radostne hádzali ryby. Zajac sám sa musel usmievať, keď videl, ako vystrájajú. Kúsok odtiaľ sa hrala Connie s malou loďkou, ktorá plávala na vode. Connie, počkaj na nás! Niekto volal moje meno, kto to môže byť? Pozrime sa, to je fliačik a lišiak Ryško. Connie sa rozbehla kamarátov pozdraviť. Ahoj, Connie, rád ťa vidím. To je príjma, že sme ťa stretli. Áno, je to milé prekvapenie. Ó! Prečo sa smieš, Connie? To preto, že ste si s fliačikom taký podobný. Obaja máte podobnú srsť. Malý chvostík a dlhý ňufáčik. Áno, máš pravdu, Connie. To mi nenapadlo. Akurát, že fliačik je o trochu väčší ako ja. Vymyslela som hru. Budeme hľadať veci, ktoré si budú podobné. Môžeme ísť do lesa hľadať zvieratká, ktoré majú niečo spoločného. To znie dobre, lenže ja sa musím ísť postarať o záhradku. Ahoj, Tak Ryško, ahoj, pápa. Ryško. Connie a fliačik sa rozlúčili so svojím kamarátom Ryškom a pustili sa do novej hry. Vydali sa do lesa hľadať živočíchy, ktoré sa budú niečím podobať. Prvý, ktorého uvideli, bol milý malý slimák. Môžeme začať s našou novou hrou. Yeah. Tu na vetvičke sedí slimáčik. Yeah. Komu myslíš, že sa podobá? Zamyslím sa. Už viem, je podobný Ježkovi. Ale Ježko a tento slimáčik sú úplne iní. Áno, ale obaja by stále spali. Celý deň len odpočívajú a občas si zdriebnú. Máš pravdu, naozaj sa podobajú. Ale jeden živočích sa slimáčikovi podobá ešte viac. Je to korytnačka Lenka. Prebudili ste ma. Slimáky i korytnačky nosia na chrbte svoj domček a taktiež sa obaja pomaly pohybujú. Máš pravdu, sú skoro rovnakí. Connie s fliačikom sa vydali na statok hľadať ďalšie živočíchy, ktoré by si boli podobné. Keď tam dorazili, prvý, koho stretli, bola kačica Dona. Sedela pri rybníku. Dobré ráno, Dona. Sedíš tak strnulo, čo tam robíš? Zahrievam vajíčka, pokým sa z nich nevyliahnú kačičky. My hľadáme živočíchy, ktoré sú si niečím podobné. Žije tu zvieratko, ktoré je ti podobné? Keď sa tu rozhliadnete, určite na to prídete. To znie zábavne. Rýchlo, ideme hľadať. Áno, nemôžem sa dočkať, na akého živočícha sa Dona podobá. Obaja kamaráti preskúmavali statok. Onedlho našli sliepku Rebeku, ktorá sedela za stodolou. Ahoj, vy niečo hľadáte?
Mohla by som vám pomôcť. Dona vravela, že keď sa tu rozliadneme, nájdeme živočícha, ktorý sa na ňu podobá. Našli ste, čo ste hľadali, som to ja. V mnohom sa to nepodobám. Prídete na to v čom? No tak poprvé, obe máte mnoho peria. No áno, a obe máte zobák a obe chodíte po dvoch nohách. Veľmi dobre, máte pravdu, ale zabudli ste na niečo veľmi dôležitého. Obe sedíme na vajíčkach, ktorých sa vyliahnu naše detičky. Ojoj, pozrite sa, jedno kuriatko sa už vyliahlo. Je celé roztrapatené. Koni s Fliačikom sa rozlúčili so svojimi kamarátmi na statku a vydali sa do hôr hľadať ďalšie zvieratká, ktoré by si boli podobné. Je to zábava takto pátrať po zvieratkách, ktoré sa niečím podobajú. Áno, to je moc fajn. Zanedlho uvideli niekoľko dážďoviek, ktoré sa zavrtávali do zeme. Fliačik, poď sa na tie dážďovky pozrieť. Komu sa tak podobajú? Nepodobali sa vtákom. Vtáci sa neukrývajú pod zemou. Tí lietajú vysoko nad horami. Ale odrazu naši kamaráti uvideli krtka Toda, ktorý si tiež robil v zemi diery. Už viem, komu sa podobajú. Dážďovky sú ako krtkovia, pretože tiež bývajú pod zemou. Máš pravdu, výborne, Conny. V tej chvíli sa objavila dážďovka a zavrtala sa pod zem. A čo ty, Conny? Komu sa podobáš ty? To neviem, taký živočích asi neexistuje, ale ešte som o tom nepremýšľala. V tú chvíľu šla okolo koza Belinda. Najviac sa podobáš mne. Ahoj, Belinda, ako to myslíš? Prečo sa ti podobám? Skúste to uhádnuť sami. Ja to viem. Máš rovnaké rôžky ako Conny. A máš úplne rovnako chlpatý kabátik ako ja. Presne tak. A ešte niečo. Kozy i kravičky dávajú mlieko, z ktorého sa vyrába sír. Tu máte. Tieto síry som urobila z vlastného mlieka. Dúfam, že vám budú chutiť. Koni s Fliačikom mali z chutného darčeka veľkú radosť a veľmi Belinde ďakovali. Ten večer, keď šla Conny spať, premýšľala o všetkom, čo sa naučila o svojich kamarátoch. Bola veľmi rada, že sa toho toľko dozvedela. Dobrú noc, Conny. Pre spoločnosť Moving Culture vyrobilo Bohemia Studio.